Zavádzanie aeroslovej dezinfekcie na operačných sálach, prvé skúsenosti. Prvé informácie, ktoré som dostal, keď prišli daná firma, ktorá ponúka túto dezinfekciu, bola, že aerosolová dezinfekcia patentovaným statickým dezinfekčným systémom, ktorý garantuje celopriestorovú dezinfekciu aplikáciou suchej hmly ako špeciálneho média pre účinnú látku kombinujúcu peroxid vodíka a koloidné striebro. Tak som si potom povedal, že preboha, čo to je? Bol som taký skeptický, že čo to vlastne je. Tak sme sa dohodli, že teda vykonáme si takú mini štúdiu s využitím správnej metodiky. A 21.10.2022 sme išli na naše operačné sály, kde sme vlastne využili prenosnú formu tejto aerosolovej dezinfekcie. A vlastne dostali sme takú záruku od danej firmy, že žiadne prístroje nebudú poškodené, lebo však na operačných sálach máme prístroje 200 000 po 2 milióny eur. A nebolo nám všetko jedno, aby teda sa stala nejaká chyba. A ten výkon prebiehal tým prenosným zariadením a na výkon kontrolných stierov som použil teda odber ovzdušia aeroskopom plus odber vzoriek z požadovaných plôch a priestorov. Čakal som teda na tie výsledky, akým spôsobom, teda aká bude forma výsledkov a ako? A vlastne nastavil som si vlastne tú metodiku práce, že prvé som urobil stiery v tých daných operačných sálach a priestoroch pri bežnej dezinfekcii podľa dezinfekčného programu, ktorý máme určený na operačných sálach, s využitím germicidného žiarenia podľa predpisov pri zapnutej klimatizácii v danej operačnej sále. A následne som si to isté meranie toho 22.10.2022 vykonal tiež bežnou dezinfekciou podľa dezinfekčného programu plus germicidným žiarením podľa predpisov a plus tou aerosolovou dezinfekciou patentovaným statickým dezinfekčným systémom. A vlastne na základe týchto meraní my napríklad v operačnej sále 2, kde predtým boli zistené mikroorganizmy vo vysokých výškach alebo v vysokých počtoch kolóniách, tak napríklad v operačnej sále mi vyšli proste vo vzduší pri 100 litroch vody ostali sterilné. Lebo pri boxe 4 na transplantačnej jednotke kostnej drene taktiež. Tak teraz bolo to rozhodovanie aj na úseku manažmentu nemocnice, aj na úseku operačných sál, vrchnej sestry a primárky, či ideme do toho, neideme do toho, klasická hamletovská otázka, byť či nebyť. Ak ideme akou formou, kedy začať, či to bude proste tou prenosnou formou, alebo proste zabudovaným systémom. Výsledky sme predniesli manažmentu nemocnice, vedúcim predstaviteľom centrálnych operačných sál. Povedali teda, že je rozhodnuté a ideme teda do toho. Realizácia prebiehala v decembri 2022 až v januári 2023, pardon, tam je chyba. A zrazu bolo stene medzi máme 6 operačných sál, takže boli to 3 operačné, teda to je pre 3 operačné sály. Zrazu bolo na stene toto. Pozerám na to a rozmýšľam nad tým, že naši zdravotníckí pracovníci budú vedieť toto ovládať. Keď tam vidím same nejaké prístroje, same nejaký systém, proste, ktorý je dosť zložitý, aspoň teda na pohľad. V skutočnosti je to absolútne jednoduché, pretože takto to vyzeralo po danej realizácii proste. Vidíte tam tie rúry, ktoré sú vlastne po celom obvode danej operačnej sály s prihľadnutím na to, aká je objemová zložka tej danej operačnej sály. S tým, že sú tam tie trysky, to je také čierne, neviem, či to tam vidíte napravo, napríklad tým obrázkom pozor funguje to. Toto čierne, áno. Takže to je vlastne tá dezinfekčná tryska. A vlastne cez tu ide vlastne tu teraz vidieť, akým spôsobom ide tá hmlovina, ten aerosol, tá hmlovina. Následne tu môžeme vidieť už vlastne v tej danej operačnej sále, čiže vidíte opäť tú hmlovinu. Nastavili sme si nejaký proste systém a dá sa to ovládať jednoduchým spôsobom, nakoniec cez aplikáciu, ktorú máte buď v mobilnom telefóne alebo v príslušnom iPade, myslím, že to je iPad, alebo iPod, teraz neviem, nie som si istý. A je to iba na časti 7 klikov, ktoré musí ten daný zdravotnícky pracovník predtým, než tam vloží tú dezinfekciu dať. Čiže tu vidíme napríklad sála číslo 1, traumatológia,
sala číslo 2 neurochirurgická sala, sala číslo 3 chirurgia. Samozrejme, pri zavádzaní tej dezinfekcie sa naskytli nejaké technické problémy, ktoré sa vďaka správnej a veľmi vhodnej údržbe v rámci danej firmy vlastne boli spracované veľmi dobre. Takže naozaj sme si to nastavili najprv na pondelok a piatok s tým, že údržba bude externe, potom následne každý deň tiež údržba externou spoločnosťou, nie našimi zamestnancami zatiaľ, a medzi tým prebiehlo aj zaškolenie našich zamestnancov. Ja som si následne urobil zase také tie kontrolné stiery a kontroly ovzdušia v rámci svojho sledovania. To sledovanie budem pokračovať ďalej, či teda ten zmysel tej danej dezinfekcie je alebo nie je. Tak som čakal zase na výsledky číslo 2. A napríklad výsledky stierov, tu len chcem povedať, že tá metodika bola, že operačná sala 2 mala zapnutú tú dezinfekciu v trvaní 120 sekúnd až 180 sekúnd, takmer celé 2 mesiace. A následne v operačnej sále číslo 3 bola tá dezinfekcia stopnutá na 2 týždne, takže musím uznať, ale chvála Bohu to, že naši zdravotníckí pracovníci, čo sa týka operačných sál, nemal som ani pre zavedením aerosol dezinfekcie, čo sa týka stierov, nejaké negatívne stiery, teda pozitívne stiery typu, že boli tam nejaké patogénne mikroorganizmy. Ten Staphylococcus coagulans a negant mohol byť aj mojou rukou spôsobené, keď som sa dotkol kľúčky, alebo neviem, mohol sa aj dostať. Takže takto, ale taktiež som si opäť zmeral ovzdušie a zase následne operačná sala 2, kde bola tá aerosolová dezinfekcia, podotýkam, Martin tu asi tak trošku pozerá, je to súkromné laboratórium v rámci súkromného laboratória, vieš ktoré, nebudem ho tu menovať. Operačná sala 3, 100 litrov vzduchu, tak 100 litrov vzduchu bolo 25 kolónií, Staphylococcus coagulans a negat a vzdušné saprofity 18 kolónií, s tým, že vlastne tam máte operačnú sálu, kedy sa vôbec nepoužíva tá aerosolová dezinfekcia, tých počet kolónií bol vyšší. Čiže ja dávam ďalší postup, vlastne bol prísľub vedenie nemocnice pokračovať aj do ďalších častí nemocnice, do ďalších priestorov nemocnice, ako sú transplantačná jednotka kostnej drene, detská klinika, anesteziológie intenzívnej medicíny, plus je tam upgrade alebo zlepšovanie uzavedeného systému v rámci nejakých notifikácií, keď dojde dezinfekcia vlastne v tom danom systéme, kontrola účinnosti postupu, či to má ďalej význam používať, ale na to chcem povedať, že vlastne splňa aktuálne technické normy v rámci nejakých európskych noriem, ale chcem povedať, že nič nenahradí dezinfekciu, klasickú dezinfekciu otenom normálnu. Ja napríklad teda využívam tento typ dezinfekcie ako nadštandard, ako niečo najvyššie bežným zaužívaným postupom. Čiže vidím v tom teda nejaký zmysel a teda ďakujem veľmi pekne za pozornosť.